No, tento zákrok je podľa mňa obrovské riziko, áno? To vieme. Áno, áno, je to unikátny zákrok. Ale čo máme robiť? Máme nechať to dieťa zomrieť? Aj v najlepších nemocniciach sa exit robil 3-krát v histórii. Áno, ale musíme sa o to aspoň pokúsiť. A ty si videl exit niekde inde ako v učebnici na papieri? Nie, nevidel. Hej, je to náročné. Nie, vieš čo, je to šialené. Ale aspoň budeme mať čisté svedomie, že sme skúsili zachrániť život dieťaťa, ktoré by inak nemalo šancu. A že sme predtým nezdrhli ako zbabelci. Tomáš, prosím ťa, môžeme sa o tom prestať dohadovať? Noel, prejdeme konečne ten postup, alebo... Dobre, toto je tumor, ktorý má dieťa na krku, ktorý mu bude znemožňovať dýchanie. Hej. Denny, matka bude v celkovej anestéze. Okay, budeme potrebovať toľko času, koľko sa len bude dať. Následne spravím sekciu a vyberieme dieťa aj s pupočníkom. Potom prichádza do hry chirurgia. Hej? A odstránenie tumoru z krku dieťaťa. Pochopiteľne nepôjde von celý, to by bolo riskantné. Odstránime len takú časť, aby dieťa mohlo dýchať bez matky. Aha. Zvyšok tumoru potom odstránime na ďalšom sedení. Budete na to mať 30 minút. Za tých 30 minút bude za dieťa dýchať matka. A až následne potom, keď bude možné dieťa bezpečne zaintubovať, oddelíme pupočník a za dieťa bude dočasne dýchať ventilátor. Wow. To je krásne, ale ak všetko pôjde podľa plánu, všakže. Jasné, pochopiteľne. No jo, to by chcelo niekoho, kto to už robil. Ja viem, ale koho? A čo Poláčik? Richard Poláčik. Čítala som, že on už exit robil v Rochestri. Okej, to je skvelý nápad, Greta. Dáša? Jasné. No tak či onak, tak to bude mimoriadne riskantné a náročné a treba sa pripraviť aj na to, že to dieťa možno neprežije. Ale bude to jazda. Si povede, Tomáš? Hej, prepáč. Musím ísť na vzduch. Prepáč.